Riesling Vlašský, ročník 2014, Dolné Orešany. Tak ako veľký zelený, ktorý som nazval, že to je víno s určitým charakterom, takisto Riesling Vlašský. Je to víno s charakterom. Charakterom pôdy, teruáru, odkiaľ pochádza. Kryštalická bridlica u podnože žula dáva tomu vínu určitú pevnosť. Taký výraz sviežosti a minerality. Vo voni svieže lučné kvety, hroznová vôňa i chuť. Chuť je trošku tenšia. S výraznými, trošku pikantnými kyselinkami, ale typickými pre Riesling Vlašský. Predsa Riesling je odroda, ktorá je charakteristická vyšším obsahom kyselín. Víno svieže, víno na také každodenné popíjanie. Ale možno skôr pre chlapov, pre ľudí, pre milovníkov, ktorí majú radi vína svieže s takými pikantnými a kornistými kyselinkami. Na zdravie.